Pokročilý editor pohybu. Ak chceme v programe Flash alebo v podobnom programe na vytváranie animácií vytvoriť jednoduchý pohyb, urobíme to na objekte, klikneme pravým tlačítkom, je to objekt, s ktorým chcem hýbať a hneď prvá možnosť je Create Motion Tween. Ak ten objekt ešte nebol symbol, tak sa stal symbolom a ikona vrstvy sa mi zmenila, že je vidieť, že je pohybová. Samotný program mi pridal 1 sekundu, to znamená v mojom prípade 10 frameov na pohyb. V prípade, že chcem viac, tak to predĺžim treba do nejakého 40. A v tom snímku, v ktorom chcem urobiť kľúčový snímok, tak v tom zmením polohu toho objektu. A nie len polohu, ale napríklad aj jeho veľkosť a podobne. Na jednoduchú ukážku to urobím tak, že guľka sa mi presunie do koncového bodu a tu sa vytvoril koncový snímok. S týmto pohybom sa dá veľa urobiť priamo tu v ploche. Keď som nad dráhou pohybu, dá sa ohnúť, ale ak chcem vidieť všetky možné aspekty toho pohybu a dokonale ho ovládať, dá sa použiť tzv. Pokročilý editor pohybu, volá sa v tomto programe Motion Editor a nájdeme ho cez menu Window a Motion Editor. On sa nám niekde pripne do nejakého panela. V prípade, že ho chcem vidieť celý, tak si takto zmenším samotnú plochu, ktorá teraz nie je veľmi dôležitá a ideme si ukázať, čo vlastne obsahuje. Obsahuje takéto možnosti. Sú to vlastne nejaké takéto skupiny, základný pohyb, transformácie, farebné efekty, filtre a zrýchľovanie, spomaľovanie. Ak si otvoríme kliknutím na trojuholník základné efekty, mám tu X, Y a rotáciu Z. Ak si otvoríme transformácie, je tu skosenie v smere osy X, skosenie v smere osy Y, scale, čiže zväčšenie alebo zmenšenie celého objektu v smere osy X, Y, ďalej tu máme farebné efekty, filtre a tak ďalej. Náš objekt urobí jednoduchý pohyb, kedy zmení X-ovú súradnicu a nejako nezmení Y-ovú. Pred použitím je dobré nastaviť si tieto parametre. Tu je ikona a vedľa ktorej je číslo, ktoré mi hovorí, koľko pixelov bude mať jedno toto poličko na výšku, ktoré mi ukazuje nejakú vlastnosť, keď je minimalizované. Tu vidím, keď je maximalizované, čiže ja keď jedno si rozbalím kliknutím trebárs na X, tak týmto ho naťahujem alebo zmenšujem. Čiže je dobre tieto si dať na minimum a to rozbalené políčko je dobre mať tak, aby sme videli aj, čo sa tam vlastne deje. No a tu tretia ikona dôležitá je, že koľko frameov tu vidím. Štandardne je tam 1 sekunda, takže ja si dám 40, čo je celý vlastne môj pohyb daného objektu. Samotná zmena sa dá vykonávať priamo tu. Správa sa ako krivka, to znamená, keď som s výberovým nástrojom nad ňou, môžem ju chytiť a presunúť. Môžem meniť koncové body tým, že koncový bod chytím a presuniem. Pozor, je to kľúčový snímok, takže ho posúvam už len do nejakého 27. Vidím, že y-ová súradnica, keď si ju rozbalím, má stále tú istú hodnotu, že tu si ju môžem nastaviť počiatočný bod. A keď si teraz pozriem animáciu, tak sa mi bude pohybovať zľava doprava, ale gulička mi ide smerom dole. Čiže v tomto bode vo frame 1 má hodnotu 126,3 pixela y-ovú a v tomto bode koncovom má 137. Čiže trošku klesne o nejakých 10 pixelov. Ak sa vrátim, môžem tam napísať aj 0. Keď si animáciu prehrám teraz, tak ide z ľavého horného rohu, lebo ten má y-ovú súradnicu rovnú 0. Ak chceme pracovať s ďalšími kľúčovými snímkami, to znamená, ak chceme pridať v pohybe
na časovej osi kľúčový snímok, tak nastavíme tam hlavu prehrávača a klikneme na túto ikonu v tej vlastnosti, ktorú chceme zmeniť. Ona sa nastaví aj pre X a Y. A ja teraz tú vlastnosť môžem či už manuálne takto chytiť, jednu alebo druhú, a môžeme ovplyvňovať dráhu samotného objektu aj takýmto spôsobom, ľubovoľným počtom snímkov kľúčových, ktoré potrebujeme. Toto bolo ten zlom, ktorý som takýmto spôsobom vyrobil. Ak si chceme ukázať možnosti panela Motion Editor ďalšie, tak napríklad tu máme Scale v smere osy Y, v tomto bode, keď sa odráža loptička ako keby od zeme, aby sa sploštila. Takže pridáme kľúčový snímok a zmenšíme v smere osy Y, ju ako keby sploštíme na nejakých, dajme tomu, 79%. A na konci pridáme ďalší kľúčový snímok a vrátime ju naspäť na 100. Takže výsledný pohyb teraz sa smlaští a zase vracia svoju veľkosť do pôvodnej polohy. Zmenšuje sa, zväčšuje sa. Keďže to zmenšovanie je plynulé zo 100% na 80%, takže nie je ani takmer postrehnuteľné, takže ja ten kľúčový snímok dám veľmi blízko tomu frameu, kde sa to nachádza, a tu okolo neho vytvorím ešte jeden kľúčový snímok, kde ho vrátim na 100. A teraz keď si to prehrám, tak to splaštenie bude len v jednom snímku v smere osy Y. Toto všetko sa dá robiť v každej jednej oblasti. Čo sa týka farebných efektov, mám tu Color Effect, žiadny tam momentálne nemám, takže môžem sa hrať napríklad s priehľadnosťou, s jasom, farbou alebo nejakou inou vlastnosťou farby. Ak dám priehľadnosť, tak mám tu hodnotu, na začiatku dáme 100%, aj na začiatku, aj na konci. Dáme priehľadnosť 100%. Takže je stále viditeľná loptička. Ak dáme teraz na začiatku 0, tak ju vôbec nebudeme vidieť a ako keby sa nám odniekiaľ vynorila. Čiže tu pracujeme s priehľadnosťou momentálne alfa, ide z 0 na 100% po tento kľúčový snímok. Filtre, napríklad tieň. Tieň má všetky tieto vlastnosti a všetky tieto vlastnosti môžem programovať, nastavovať, čiže tieň sa môže pohybovať od vzdialenosti napríklad 0 až po vzdialenosť 100. Môžeme si to vyskúšať. Na začiatku pohybu dám vzdialenosť 0 a napríklad tu pridám kľúčový snímok pre vzdialenosť tieňa a tam ju dám 20 pixelov. Samotný objekt nie je vidieť, ale vidíte, tieň sa vzdialuje. Každá jedna vlastnosť tohto efektu, ktorú tu vidíme, sa dá nastaviť. Efekty sa dajú kombinovať. A takisto sa dajú zmazať pomocou mínuska. Všetko, čo som pridal, sa dá pridať alebo zmazať. Ak chcem využiť možnosť prednastavených pohybov, ktoré sú tu označené slovom Easys, musím si pridať ten typ, ktorý chcem. Jeden tu už je, Simple Slow, čiže pomalý pohyb. Ja si vyberiem na ukážku, aby to bolo jasné, typ Bounce In, čo je vlastne také poskočenie, ako keby niečo padalo. Menilo svoju nejakú súradnicu, odrazilo sa trošku hore s menšou amplitúdou, ešte a ešte menšou. Tu je počet odrazení, čiže ja ten môžem aj zhustiť až na nejakých napríklad 9. A tu ich mám v dispozícii tie, ktoré som si pridal. A ja napríklad v mojom pohybe pridám k Y-novej súradnici ten, ktorý som pridal, čiže Bounce In. To znamená, keď kliknem, čo vlastne Y-nová súradnica urobí. Takže zvýši sa, odrazí sa naspäť s menšou a stále menšou amplitúdou, aby sme videli
ako to vyzerá. Presne opačne to je, pretože y-nová súradnica tu je 0, čiže mi klesá, stúpa, zvráti sa naspäť stále s menšou amplitúdou. Takže je to tak, ako by sa loptička pri páde odrazila a viackrát stále s menšou a menšou amplitúdou. Samotný program má tieto možnosti vstavané.